Už im úplne trbe v bedni. Prečo? Už im úplne trbe. Za čo? Trbe v bedni. Môžem si teraz politicky zarepovať. Úplne trbe. Či. Šalát! CO2. Má nahulené v hlave. Sirčitanie. Má nahulené v hlave. Pri používaní Ja som sa stratil. otvorov, ktoré na tieto veci nie sú vôbec určené. Čo tu chcete? My máme financovanie čisté. Vy ste fakt tak blbí, alebo to tu len hráte? Takto, mali sme sa... Vy ste kto? To z veľký huncúc. Ticho, ja mám slovo! Vyzerám ako taký idiot. Ticho, ja mám slovo! Škandál. Petra Pellegriniho som urobil ja celého, pretože Je to samozrejme na ham. stal sa ministrom preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa Je to samozrejme na ham. predsedom parlamentu preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa podpredsedom vlády preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa predsedom vlády preto, lebo rozhodol som ja. Počujem prvýkrát. Rozhodol som ja. Počujem prvýkrát. Rozhodol som ja. Tak. Šalát! Že sa nehambia. Hoveda. Ja? Vy ste kto? Ja? Treba ešte robiť. Ja už dnes nie som Smer. Nie sa ísť odpratať niekde na reprezentatívnu funkciu. Šalát! Čo už nám drbe? Ticho, ja mám slovo! Drbe? Šalát! Fakt nám už drbe v tej krajine? Šalát! Fakt nám už drbe v tej krajine? Môžem si teraz politicky zarepovať.